som tu na... Proste sa ideme sťahovať a uvidíme, že čo to bude za dom. No, ja sa docela teším. Tak, môžeme ísť za to! Ideme na to! Ideme! Už prichádzame, konečne. No a... prichádzame... Prv sa pozriem do domu, do akej izby budem, v akej izbe budem spať. A uvidíme potom. Dúfam, že sa nič zle nestane v tom novom dome. No, možno to bude zábava, nikto nevie. Tak, už som tu, jupi. Tak, tu sa pozriem, to jablko. Čo tu robia jablka? To asi po tých prvých ľudiach. Po tých prvých ľudí, čo tu bývali, tak oni si tu možno zabudujú. Ale vyzerá, jak by to bolo dobré ešte. No, to je divné. Tak, tu nič, ani tu nič, jupi. Idem sa kúknúť do zeleného. No, ale videl som, že je zamknutý basement. Ja som našiel kľúč. Čo? Kľúč? Počkaj, bol zamknutý basement. O ten kľúč? Ja si od toho basementu. Od pivnici. Ideme sa kúknúť do sklepa. Tak, mám $40, že by som si kúpil medveďa. Ale neviem, či tam bude. Bo poznám, že v obchodoch sú mackovia, ale možno a pomaly stmievajú, za chvíľu bude asi noc. Hej, za chvíľu bude noc. Ale uvidíme. Tak sa idem nie, som myslel, že macko stojí 60. Hej, on stojí 60. Kúpim lajsky. No, lajsky sú docela dobré. Idem späť domov, konečne. A ja som si ešte nevybral izbu. A večer chcem ešte zavolať pizzu. Dobrý deň, áno. O 10-krát, 3-krát heyday. Dobre, ahojte. Je tu miesto? Oskúšam asi. No dúfam, že to nebudú samé decka. No, tak, sadnem si. Ale by tu mala byť za chvíľu pizza. Tak. Otvoril som. Ďakujem. Tak. Konečne pizza. Pizza. Mňam. Tá heyday je najlepšia. Tak. A ideme sa kúknúť na správy. Čo budú dávať v telke? Tak ideme sa kúknúť. Čo budú dávať v telke? Zaujíma ma, že čo také zaujímavé bude v telke, ale neviem, čo bude v telke. No a správy si zapneme.
Za chvíľu začnú, konečne. Tak, ideme na to sa kúkať, čo to bude. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Zatiaľ iba šumenie. Takí zlodejovia. Ničia všetky Roblox hry. To je zlé. Ich vodca, či jak sa to volá, tak je Scary Larry. Ich šéf je Scary Larry. Ja sa kus bojím, ja idem do postelky. Idem sa kúknúť. Tak. Tu idem. Tak. A sa mi dospeli. Dúfam, že prežijeme túto noc. Modlím sa, naj prežijeme túto noc. Modlím sa, naj prežijeme túto noc, prosím. A už ideme spať. Ja pomaly zaspávam. Pomaly zaspávam. Ja som pripravený bojovať. Nikto. Dobre. Kto ma vyhyloval, keď ja som nejedol nič? Divné. Ja mám hlavne pripravené jedlo, že keď budem mať, ale že mega málo toho životov. Idem sa kúknúť na kompla. Idem zahrať na či bol jeden, že vraj aj má Wi-Fi. Lebo toto je dom proste bez Wi-Fi, bez internetu. A ten funguje. Je z Wi-Fi, s internetom. On tu má takú divnú powerbanku Wi-Fi novú. Kúkneme sa. Čo? Oskúšam, pokúsim sa. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8, 9. Tak, idem sa kúknúť do pivnici, že čo tu bude. A pokúsim sa otvoriť trezor, keď sa mi to podarí. Ale musím nájsť kód. Nikde. Nie. Tak, money. Tu. 3937 3937 3937 39 37 39 37 39 37 39 37. Dáme 3 9 3 7. Áno. Mám money. Takže toto si ja nechám. Dík. Tak mám 30 zase. Mám zase 40. No, mám docela veľa jedla. To mi bude stačiť. Ešte párkrát tu budem v pivnici docela pekne. A čo keby som sa kúkol aj na povalu? Idem sa kúknúť. Rebrík.
tu je rebrík. Zoberiem rebrík. Tak. Snaž sa. Tak. Netreba pizzu. Alebo treba. Pizza. Pizza. Aj, pizza. Zase pizza. Tri pizze ostali zo včera. No tak uvidíme, že kto dostane ich. Rozhodne duch. Ukáž. Zaujíma ma, že kto dostane pizzu. Ja nie. Aj tak mám dosť veľa jedla. Idem zase spať. Špinkať. Idem spať. Vidím, že sme tu všetci. Tak ja si ľahnem a idem spať. A dúfam, že sa túto noc tiež nikto nevúpe k nám. Bolo to ináč. Fakt bude po ňom. Bo som chodil na taekwondo, viem bojové umenie. To sa opováži priblížiť k nám. Tak zoberiem bejsbolku a mu dám po hlave. Tak. Takže nech sa nikto neopováži k nám prísť. Ináč už bude toto, čo som hovoril. Nie. Hovoril som, dostanete po hlave. Pomoc! Nás bili, ale furt musí mať životy. Furt mám životy. Lebo mne treba. Lebo ja až potom sa ohľujem. Nie. Nie, čum je zatvorený? Ale spátam, že bol na podstate otvorený. A čom to sú sklíčka? Jau. Ja sa bojím. Kto bude v tom sklepe? On tam išiel a ostal tam. Kto to bude? Ja sa bojím. A tu idem. Pomoc. Ja sa bojím. Však aj vy utečte, nebuďte tam. Vo vás ešte tiež prizabije. Nie, schovajte sa. Tu, hej. Musíme byť ticho. Už je tu. To je ten Scary Larry, či kto to je? Prechádza vedľa nás. Nie. Ďalšia. Dávajme. Ja sa bojím. Fúch. Koľko sa nás tu dostane? Nehovor, že iba my 4, čo spíme v tej izbe. Kde sú ostatní? To ešte máme toho pizzáka.
je tu ešte jeden. Dá kde? A už aj jeho bijú. Už sme tu iba my 4. Na tie najhoršie časy som mal veľa jedla. Za to ideme bojovať! Musíme ísť bojovať, musíme ísť bojovať, musíme ísť bojovať, musíme ísť bojovať, musíme ísť bojovať. Bojujme! Jedného máme, ideme ďalšieho. Ďalší! Poď sem! Poď sem! Poď sem! A ja. Tak. Ďalší ide. Poď sem! Obetujem sa. Naj budeme žiť. Berte ten... Zoberte pedlok. Dávajte... Tak. Nice, konečne. A sme tu presne 4. A sú presne 3 postele. A my sme presne 4. Ja si zoberiem oranžovú. Neviem kvôli čomu. Bo proste sa mi páči oranžová. Aj tak, idem spať. Tak. Ideme spať. Ideme spať. Spať. Ideme spať. Ideme spať. Ideme spať. Ideme spať. Ideme spať. Ideme spať. Tak. Otváram to. Snažím sa. To nejde. Musím to odomknúť. Tak. Odomkol som. Je ľad. Oni všetko zničili. Toto im nedarujem. Keď všetko zničili. Tak ja zničím ich. Možno ešte 2 noci tu budeme. Možno. Neviem, koľko noci tu budeme ešte. A možno 2 ešte. A potom odídeme sa pomstiť im. Ja si idem kúpiť dík. Ňam. Čo tu je? Zoberiem sušenku. Tak to kúpil. Čo chce on? Bo keď chce kukískovi, tak ja mu urobím. Ale tam čo bol za týpka, čo som tam videl? Kúkneme sa. Je pri našom dome. Možno by dačo chcel. Uvidíme, čo bude chcieť. Možno bude chcieť nejaké kúzelné jedlo. Typujem si, že jedlo. Ale neviem. A tam čo je za týpka? Čo chceš? Cookies? Divné. Možno sa ešte takedy vrátime tu do domu toho. A možno budeme v tom dome zase bývať. Tu je naša bejsbolka. Robia jablko, hej? Áno. Zoberiem si toto. Kúknem sa na toho týpka. A ideme sa kúknúť. Tak.
Treba jablko dať. Dať jablko. On chce len apple. A len apple pie. Dajte mu jablko. A nechápem. A neviem čo ten typek myslí. Že chce jedlo po nás žebrák. Dal som mu iba jednu kukísku. A on čo robí? Objednal som zase pizzu. A na ďalší deň sme sa dohodli, že už odídeme. Objednal som zase pizzu, čo je dobré, ale dúfam, že to nebude nič zlé. Dúfam, že to nebude zlé. Keď tak mám pripravenú bejsbolku. Ja sa nebojím. Nemôžeme mu otvárať. Neotvárajme mu. Neotvárame pizze. Máme ešte veľa jedla. A dúfam, že on nevylomí zámok. Alebo keď vylomí, tak naj si ma nepraje. Kto otvoril? Nikto neotvoril. On sám vylomil. Ahoj. Neradím ti teraz k nemu prichádzať. Dovidenia. Máme zničiť Pizzagája. Nezabíjajte ho teraz, vy zdechnete. Teraz ho zabíjajme. Zabíjajte ho. Zabijme ho. Dám si pizzu. Aj koláč. Ideme. Poďme spať. Sme tu všetci. Nie, dva tu nespí. Tu sú tí dvaja. Dvaja v jednej izbe. Dvaja v druhej izbe. Ja som tu s Maxium. A oni dve sú chlap. Tak. Nikto tu u nás nebol, dúfam, že ani u nich. Ale vlastne u nich je. Ups. Dúfam, že prežijete. Žijete. Tu je alarm, taký alarm. Idem dole. Dole idem. Dávaj. Dole. Alarm. Alarm. Nie, alarm tu je. Musíme ísť von. Kde si Maxiom, či jak sa volá Maxiom. Maximum. Tak. Ideme, ale kde je Maximum? Ups. Je tu Bibik aj Mašuko. Ale nikde není on. Možno ešte príde. Ale kto vie? Žije vôbec ešte? Je tu ešte Maximum. Kde je?
to maximum. Dúfam, že bude sa ti dobre spať. My máme byť tu a nie Vino, že už asi mŕtvý. Tak ideme. Dúfam, že nespadneme. Hop. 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 Dávajte, poďte. Poď. Ja sa bojím. Je ten maximum. Jak ešte môže maximum žiť? Maxim. Mum. Aj, kde je? Aj. Kde je maximum? Ja chcem maximum. Kde si? Vykašľujte sa proste na to maximum a... No, konečne. Ale kde je Scary Larry? Čo tu robíme? Keď tu nikto není. Čo? Error. Nie, moje radio prestalo fungovať. Kto ho vypol? Tak to zneškodnil. Čo tu on robí? Utekajte. Au. Kto si? Ako dobre skákať. Ahojte. Čau. Ja sa volám Scary Larry. Strašidelný Larry. Ups. Ja sa bojím. On teraz v rádiu on rozpráva. A teraz sa smeje. No tak, poďme. Čo? Utekaj. Straj. Tak. Jeden život má dole. Čo robíš? Dúfam, že nebudeme zase bojovať. Tu? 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 Tu?
Nie, ide zase dole. Nie. Nie, tu je. Jau. Pomoc. Ja sa s ním viditeľním. Tak. Ešte posledný život, to dáme. Nesme takí srabovia. To dáme. Ešte jeden život. A už je mŕtvý. To dáme. Nie. Nie, on zase tu dá tých svojich pomocníkov. A ja som pekne. Možno dá za chvíľu svojich pomocníkov. Zase? Tak. Ide zase. Ja weiß. Dík, že ma šetríš. Točím! Berem to čole. Ja to chcem zobrať. Ja to chcem zobrať. Ja to chcem zobrať. Ja to chcem zobrať. O. Reberík. A. Hore ideme. Tak vám treba, že ste zatknutí. Ja sa idem ešte kúknúť do svojho domčeka. Tak ako to bolo predtým. Už tu není Kevin. Ja idem do výrivky. Čo mne byť vo výrivke? A už je tu docela nuda. Tak sa odfotím. Tak sa odfotím. Ideme sa odfotiť s nimi. Jeden. A ešte s vami.